911, aký máte problém? Práve som zabil dvoch ďalších. V rokoch 95 až 8 zastrelil, dobodal a dobil 21 obetí. Venuje zvláštnu pozornosť veľmi mladým ženám a za každým pritom používa nôž. Podobil až 67 krát. Ak ma prestanete loviť, prestanem loviť ich. Chce sa ti dostať do hlavy. Je to len človek. Tak prečo ho nechytíte? Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.